Dovolte mi, vážení hostia, vážení zástupcovia médií, aby som vás privítal na dnešnom koktejlovom večere, ako sme si ho nazvali, pri príležitosti uvedenia našej novej, modernizovanej, vlajkovej lode Škody Superb. Priznám sa, trošku sme hľadali taký vhodný priestor, ktorý by bol adekvátny tejto pýchy našej značky a nakoniec sme našli krásne prostredie tohto kaštieľa, ktoré, myslím, ideálne vyzdvihne význam tohto modelu v portfóliu našej značky. A priznám sa, máme pre vás pripravené dve prekvapenia. Jedno z prekvapení vám povie pán konateľ spoločnosti Škoda Auto Slovensko. Druhé prekvapenie vás čaká následne. Takže dovolte mi, aby som medzi nami privítal aj zástupcov spoločnosti Škoda Auto Slovensko, a to predovšetkým pána Karola Sklenáža, konateľa, a poprosím ho týmto prezentáciu. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. A vítajte, som veľmi rád, že vás môžem tu na takomto krásnom mieste privítať. Ja som aj netušil, že tak blízko Bratislavy niečo tak nádherné ako tento kaštieľ. Som bol vtedy veľmi, veľmi prekvapený, keď ma Lucy asi pred mesiacom sem priniesla na prehliadku. Ale ešte než ten pohodový večer začne, dovolte mi povedať pár slov k novému Superbu. Ja toto auto mám veľmi, veľmi rád a mám s tým tak spojenú jednu takú spomienku. Ešte keď moje deti boli malé, tak v podstate, keď ešte bola tá prvá generácia, tak na tomto aute mi vadilo jedno jediné, že som ich nedokázal pohľadiť, hej, keď som šoféral, pretože už sedeli tak ďaleko, že proste som na nich nedošiel. A to charakterizuje aj to, vlastne aj túto novú generáciu. Priestor a pohodlie, maximálny komfort pre toto auto. Jak som už na začiatku roku povedal, rok 2013 je rokom značky Škoda. Ten rok značky Škoda pokračuje. Veľmi výrazné premiéry, Octaviu Kombi. Dneska už máme aj vozidlo RS v podstate predstavené, dneska si o ňom povieme ešte trošku viac. A teraz príde také odľahčenie v podobe Superbu, facelift, i keď je to facelift, preto hovorím trošku odľahčenie, pre nás je to ale veľmi, veľmi významný model, pretože je to vlajková loď našej značky. Tá história v podstate sa od toho roku 1934, keď vlastne automobilka Škoda vstúpila do toho segmentu luxusných vozov. Vidíte, že sme sa k tomu vrátili v roku 2001 celkom úspešným autom prvej generácie Superbu, kde dalo by sa povedať, že dneska to považujem tak trošku pre Škodovku ako kultúrne auto. Je stále veľmi, veľmi populárne v oblasti práve tých jazdených vozov. No a potom druhá generácia, ktorá už bola komplet vyvinutá samostatne, samozrejme na koncernových komponentoch, ale v podstate už veľmi odsadená od tej prvej generácie, a v podstate to bolo nové auto, ktoré sa prinášalo už prvé veľmi, veľmi pekné prvky, ako bolo otváranie zadnej kapoty. No a v podstate o 4 roky pozdejšie nachádza čas, keď automobilky obnovujú vlastne trošku ten vizáž a modernizujú tie stávajúce modelové rady. To sa stávalo aj u Superba a teraz dneska vám môžeme predstaviť v podstate facelift. Musím povedať, že toto je najvýraznejší facelift, aký kedy automobilka Škoda urobila na stávajúcom modeli, pretože naozaj išla do veľmi veľa nových komponentov, zmenila spustu prvkov karosárskych dielcov, čož nebývalo v minulosti zvykom, a to i napriek tomu, že teraz ten zbývajúci a ten zostavkový čas životnosti toho vozu nebude taký klasický ako u ostatných modelov, bude podstatne krajší. Ďakujem veľmi pekne, poprosím druhú dosku, dalo by sa povedať. Vidíte, že aj tu nás sme zvolili nie žiadne moderné plazmy, ale snažili sme sa ísť takou klasickou technikou prezentačnou. Videli ste to už tak trošku v aute, kde vám určite naši milí šoféry porozprávali niečo o tom aute. Ako som hovoril, nebolo zvykom ísť napríklad do prednej kapoty.
Nebolo zvykom ísť do blatníkov. Samozrejme, svetlá sa menili a plastové nárazníky sa tiež menia celkom obvykle rýchlejšie, takže táto zmena je obvyklejšia, ale tieto plechové prvky, ako sú kapota a blatník, nie sú takými obvyklými zmenami u tých faceliftov. Samozrejme, kolesa, nové farby, to všetko faceliftu patrí. Tak toľko k tomu predku. Ďakujem. Ďalší čar. To na to je to auto vzadu, zozadu vlastne. A ako vidíte, tiež nebýva zvykom, aby automobilka išla napríklad do zmeny zadnej kapoty. Čo sa stalo tiež u Superbu facelift. A to v podstate z toho dôvodu, lebo tu poznáte tie kabaňovské trojuhelníky však. To je proste jeho typický prvok, ktorý samozrejme ten Super facelift nemohol pominúť. Ďakujem veľmi pekne. Ledkové diody, tak to ideme samozrejme s dobou, ktoré toto auto samozrejme prináša so sebou. Ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, Super sebou, facelift sebou prináša vždycky spustu nových vecí, spustu noviniek. Ja sa zastavím iba o tých najdôležitejších, pretože je spústa zlepšení, ktoré technici veľmi radi na tých autách robia, ani o nich veľmi nehovoria a človek ich zistí, až keď s tým autom dennodenne jazdí. Nikto vám ich nepovie, sú to spústa takých maličkostí, tamto sa nejaká zmena softvéru, tamto. Proste všetko, čo prináša tak trošku ľahší život, komfortnejšiu jazdu, ale ktoré sa nenájdete niekde v nejakých tých preskytoch, ale zistíte ich naozaj pri každodennej jazde. Ja sa zastavím iba pri tých najdôležitejších, ako je napríklad parkovací asistent, ku ktorému pribudlo jednak, povedzme, že to auto dokáže samo zaparkovať do ďaleko menšej medzery medzi autami. Musím povedať, že 60 cm, to ja už by som si sám netrúfol, keby to auto, aby som mal zaparkovať medzi radu pozdĺž stávajúcich aut. Ale Superb sebou, tak ako nová generácia Octavia, prináša aj parkovací asistent, ktorý vie zaparkovať v podstate medzi auta, ktoré stoja naprieč na ulici. Tak ako v generácii Octavia prinášame start-stop systém, ktorý je sériovo u všetkých dieselových motorov a u 1.4 TSI benzínového motoru a prinášame veľmi, veľmi výraznú novinku, a to automatickú prevodovku v kombinácii s 2-litrovým motorom 125 kW v prevedení 4x4. Ako si určite dobre pamätáte, táto kombinácia bola typická pre 103 kW. Teraz sa vlastne tá kombinácia vymenila, pretože trh si to veľmi, veľmi žiadal. Ja som presvedčený, že DSG 4x4 a najsilnejší dieselový motor proste bude veľmi, veľmi žiadaný, hlavne u fleetových zákazníkov, kam toto auto patrí. Takže som presvedčený, že týmto budeme určite generovať veľké objemy a táto kombinácia sa stane aj veľmi obľúbená pre tú cieľovú skupinu. Samozrejme, ideme s trendom doby. Snižovanie emisií, to je teraz to, čo ženie automobilky v technológiách dopredu. Tak je to aj u Superba, kde u tej najvyššej dieselovej motorizácie práve tejto sa nám podarilo snížiť emisie až o 20%. A pokiaľ sa vrátim napríklad k motoru 1.6, čiže dieselovému motoru, čiže základná motorizácia, tak v podstate tam sa nám podarilo dostať až pod 120 gramov na hodnotu 117 gramov. Čo si myslím, že pre tak veľké auto je to naozaj veľmi dobrý krok dopredu. Ďakujem veľmi pekne. No a teraz prídem asi k tomu, čo vás najviac zaujíma, a to sú ceny tohoto modelu, ktoré sme do dneska v podstate tajili, alebo sme o nich nerozprávali, pretože stojíme v podstate pred zavedením tohoto modelu na slovenský trh. Začíname o víkendu, vlastne v piatok, v sobotu, kde pozývame našich zákazníkov práve do autosalónu Škoda. A ako vidíte, tak tam došlo taký tiež tomu malým faceliftovým zmenám na ceníku. A to hlavne v tom, že nové prevedenie Superbu Kombi s trošku bohatšou výbavou prinesieme o 1000 eur lacnejšie ako predchádza generácia. O prevedení 4x4 je to o 800 eur menej a u príplatku Kombi sa v podstate nič nezmení. To znamená, ten príplatok Kombi ostáva bez zmeny. Ďakujem veľmi pekne. Na ďalšom čartu to vidíte v absolútnych hodnotách.
Tie čarty tu budete mať, alebo tie dosky, dalo by sa povedať, rozvesené okolo, takže sa na ne môžete kedykoľvek pozrieť behom celého večera. Na tomto obrázku, ktorý tiež sme pripravili tak trošku formou ako oktávie, tu je vidieť, z čoho sa skladá zhruba, ako vyzerajú absolútne ceny u jednotlivých prevedení Active, Ambition a Elegance. Vidíte, začíname na cene 25 067 eur v novej generácii, to znamená o 1000 eur menej než u predchodzej generácie. A to ešte tak trošku s bohatšou výbavou, ktorá sa zostáva hlavne v LED svetlometoch vpredu a vzadu. To znamená výbave Active za 240 eur, 400 eur, u Ambition a Elegance tiež 400 eur. To znamená auto, ktoré je trošku lepšie vybavené, plus ešte ďalšie zníženie ceny u modelu Facelift oproti predchodzej generácii. Takže to je, si myslím, že to, čo s týmto autom vyrážame do boja na trh, a pevne verím, že toto auto nájde svoje miesto, trošku, povedzme, naštartuje ten záujem o tento auto a udržíme ho tak, aby sme splnili jednak naše ciele, ale aby sme hlavne uspokojili našich zákazníkov, hlavne našich firemných zákazníkov. Takže toľko z mojej strany k modelu Superb. Ďakujem vám veľmi pekne, pán Rajdár. Ešte tu máme pre vás pripravené jedno z dvoch večerných prekvapení, ktoré som spomínal. A to je Škoda Octavia, tento raz Kombi RS, a viac vám bude pán konateľ. Áno, to je to prvé prekvapenie. Musím naznačiť, že u modelu RS sa budeme už baviť o tom viac. Nie je to krásne auto, však. Ja musím povedať, že samozrejme píše sa aj to najrychlejšia Octavia, ako sme kedysi vyrobili. Áno, je to tak, ale ja musím povedať, že je to najšportovejšia Octavia. Z tohoto pohľadu, pretože naozaj sa našim dizajnérom podarilo vtlačiť do toho auta spústu krásnych športových prvkov, že naozaj nehovoríme o tom, že to je športové auto s tým označením RS, ale naozaj aj v každom maličkom detaili aj tak vyzerá. Preto sa mi strašne veľmi páči. Takže dúfam, že natchneme tých vodičov, ktorí sa obľúbili jazdiť s týmito autami, pretože naozaj nebude len úžasne jazdiť, alebo že aj úžasne vyzerať. Takže teraz by sme vás veľmi radi zoznámili v podstate s tým, čo je to asi najdôležitejšie u toho modelu, a to je s cenou. Ste asi nečakali, že vlastne u faceliftu, hej, úplne tlačovej konferencie faceliftu Superba, budeme sa rozprávať o cene Octavie Kombi, o Octavie RS. Jeden príklad, hej, a cenovej ceny pre model RS. Vybrali sme model základný Octavia Kombi RS 2.0, tedy 125 kW, kde vidíte, že prinášame auto, ktoré má v podstate o 10 kW viac, to znamená asi 13,6 konia viac, a pritom stojí vlastne rovnaké peniaze. O tom euru sa nebudem rozprávať. Takže to je, prinášame nové auto, novú generáciu, výkonnejšiu, vybavenejšiu, modernejšiu, športovejšiu. To v podstate nechcem hovoriť za 1 euro, ale za úplne rovnakú cenu, ako bola predchodzia generácia. U modelu, aby som bol férový, toto je 1 euro, v limuzíne je to 201 euro. Dobre. Tu nás sú vlastne zbytok tých cien, ktoré vidíte po jednotlivých motorizáciách u modelu Kombi RS, to znamená všetky motorizácie. Príkladok medzi limuzínou a kombi je úplne rovnaký ako pri nešportovej variante. Takže toľko z mojej strany, ďakujem veľmi pekne, z mojej strany, z našej strany. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja by som ešte rád vám ponúkol, pokiaľ budete chcieť vedieť viac detailov, nejaké novinky okolo, či už Octavia RS, či už Superbu Facelift. Máme tu našich produktových specialistov, pána Kubeňáka, pána Pokorného, ktorí sú vám samozrejme k dispozícii pre nejaké detailnejšie rozhovory. Samozrejme vrátane aj mňa. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja vám prajem
Pekný večer.